Tady je. Ale probud se. Baby, just another night. To bol zlý sen. Everything's fine. A ty si kdo? You dozed off. Right. Anything more than dozed off would be news for everyone. Cheer up, handsome. Áno, my sme vlastne spali, jasné, hen toto. No, my sme nejakom trajekte na lodi. V aute, dokonca sme spali. No, ale už by to mohlo skončiť, lebo už asi to natočím viac ako 15 minút. No, skončí už, skončí. Áno, takže koniec, dávajte lajky, odbery, komenty, ak sa vám to páčilo, na budúce pokračujeme, čaute. Čaute, čaute, takže vás vítam už na Alan Wake Part 2. Prepáčte, že ten prvý part tak divne skončil, že tuto, v druhom parte máte, že sa s vami lúčim, akože na part 2, no viete, jak to myslím. Ale proste ja som to sa natáčal, som zase zabudol si dať stopky. Pozriem, koľko to má minút a má to vyše 15 minút, tak som to musel hentá v tej veži svetelnej, no v tom majaku stopnúť a tak teraz pokračujeme akože, hej. Tak sorry, že som sa na začiatku lúčil, ale tak ešte sa naučím, pokračujeme ďalej. No, že pozuj pro Alici, no tak ja chcem pozovať. No, idem asi sem, ne, keď sa pozujem. Ečko, skúsim. Jaké mám pozovať, omlku? Tak to však ti pozujem. Čo mám zvihnúť ruku? No. Za starého pána. No, tak to asi... Ahoj, alebo čo? Dobrý deň. Áno, krásne mesto, to je mesto, to je dedina, ne? No. Mne to môže má. To je mesto? Som Pat Manny. No, ty si Pat a Matt, ne? Á, je to, ne? A tak vyzeráš. Pánu Bakeu. Potešie na môj sen, no jasno. Si nefoť, ja som hviezda, nemôžeš si mňa fotiť. A to chcem autorské práva, hej. No. Chcem tu na dovolené, chcel bych, keby tu niekto tady nič. Čo? Jaké dovolené. Ty to budeš bojovať. S príšerami, ale neviem, že aká dovolenka. No. Tam aký jale, no čekujte to. Na tom kamióne taký jaleň. No. Spadne, ne? To je bol aký fail. No. A táto cesta tomto, týmto traktom, to je to, čo to je. Čože to bude polovička, iba pár tu vie, ak to bude na tejto lodi. Ach, nevadí. No, hentá loď je pekná. No. Veľmi pekné snímky, áno. Ja viem, že sa ti páčim. Cun, cun. Jak sa mám uspísovať, že to? No, sme dorazili, jo. To si si... Vystupol. Načasoval si si to, no. Práve vystupujeme. No, sú... Jaké to je místo? Máme na to turčí místo? Áno, má. Už sme aj zabrali pár príšer a tak až. Zavolám ti postie. No, tak to by si mohol. Tak to by si mohol. Víš, že ti bola každých 5 minút? No, nepôsobí. No, tak to môžem vnúť. Radšej ho nevypnem, keby on ide v lese. Jak to ho šokovať?
back to the car. Opustiť trakt. No, konečne. Vráť sa do auta, nie? Tu v tej hre úplne pekné počasie a tu už pomaly búrka, ne? No tak to asi preto, lebo to je taká strašidelnejšia hra, ja neviem. Jasné, ideme na kávičku ešte, však času dosť, ne? Jasné, jasné. I'd forgotten there were still places like this. Towns where everybody knew everybody. Ale vek, no tak to si nejaký známy, ne? Keď už ťa tam je. To by si mal mať niečo še jedlo zadarmo, alebo také niečo. Wake! Oh god! I am your biggest fan! I know people say that all the time, but I really am! I'm glad to hear that. No, lepšie by nie z teba nemôže. Carl? Hľadám pána Stuckyho, Karla, samozrejme, pane Wake. Musel ísť na záchod. Čo? Na záchod? Night Carlos. No tak to je niek záchod, ne? Tu. No, si tu. Ty veľa, tu ma musím obchádzať. Tady utekať nemôžem. To je také pomalé. Poskúmať. Čo budem poskúmať? Nič. Som pán. Ale postav sa, odsakni si to. Nemám čas, ja tu natáčam let's play. Nemôžem tu ťa obsluhovať. Nie, Carlos taký. Tak asi na chlapčenských záchodoch, hej? To sú jaké. No tak tu to asi nebude. Tak bude asi tu. Lebo tam nejaká príšera, ktorá na mňa vybuffne, ne? Mr. Stucky? Pán Stucky. No nebude tam asi Stucky. Carl couldn't make it. Unfortunately, he was taken ill. On je odsýn. But I have the key for you and instructions on how to get to the lake. Jak som sa kiesi? OK. I wish you a good stay in my cabin. Je vám príjemný pobyt. V mekáte prídu sa potom podívať, jak ste sa usadili. And to meet your wife. I insist. Je z teba strach, vieš o tom? No. Ideme radšej od nej preč, lebo ešte nás sa budú tu. Dobre, tie zvláštne miesto, veľmi inšpirujúce. No jasné. Niekto sa budú snívať len tie blbosti, ne? Opusť reštauráciu, ideme. No, čo chceš počúvať, tak si zaspal. A to sa zaujíš, no jasné. Dobre, dobre, šerif, dobre. Ja tu musím zabíjať teraz, pri šeri. Čau. No. Ideme teraz touta. Úkol splnený. Kričo pálnik. Takže ideme teraz do tej asi chaty, ne? Čo? Či ide v nejakom jaseru, čo vám inšpirujúce? Že? Viem veko, a tady sú vaše kliče. No, to nie je v poriadku asi. To bolo fakt šílené. No, tak to teda bolo. Ale jen tá pani na záchodoch, ne? Už si tady, no. Ajte, pouším sa do toho. Sa vrátime domov, jo. Príroda, les, hory. Jazero. To nepíšer, ne? Not since my last book. Tak to asi ľúto, ne? Či? Ideme, ideme. Ooo, aká pekná chatka, ešte tu na Osterove, vlastne. My sme mohli byť obklúčení, príšľami. To je dobrá inšpirácia. Strašné. Diverse ice. It's something all right. Don't worry. Tak. I'll get you inside safe and sound before it gets dark. And I've got to. Si obi srandu, že musím sa takto pomaliť s tebou. Ja nemám čas teraz. Alice had a fear. Ja do pokoja. The fear of dark. Should I speak, hey? I wanted to make sure we were inside with the lights on before sunset. Ty zvrana, alebo čo to je?
Bird, like... Čo? Kabut. Čo to? Kabut. Kept. Butterfield, neviem čo to je. A ideme do pokoja. Odomknúť zámok. No tak ty to dobre odomýkaš, to si to je pán. Aj no, to musím takto nejak ťukať. No. Počkaj, ja tu stopnem. No, čiže pokračujem, mal som hovor. Akže mi niekto mi volal na mobil, ne? Tak pokračujeme proste. A je tam tma, potom je svetlo, no. Príšeri, ne? Potom je svetlo, zapni napájený. Vidíte, mal si zapnúť napájený, typ. Tu by mal byť taký isiča, ne? Vidíte, mal som zapnúť napájený, what the fuck? Videli? Čakaj, to bol môj tieň, alebo... Ja to bol stolička, tyvo, jak som sa zakotol tieňa. A tu je niečo, ne? No, to je rádio. No, predal to bolo tým... Aj, to asi táto búda, ne? Poďme, hneď proskúmať, čo tam je? Had once been the site for a love story. Mm-hmm. Maybe it would be that again. Jasne. An old Jasne. Generator had been connected Sorry, generator. To the power cable. Tak to skúsim naštartovať. Prvé sme to naštartovali úspešne. Za chvíľku tu nám dojde benzín, ne? V 7 noci. Máme bez elektriky, ne? S baterkou budem svietiť. O polnoci v tom. Okay. I'll look around a bit. Ne, ja sa tu nechcem popozerať, ja si tonu trávam, ja sa bojím. No, no. It was a beautiful place. Bolo to také krásne miesto. I told myself I could rest here, sleep here, and forget about my work. Jasné. I thought we could be happy here. Byť šťastný. Tak to isté. No, už sa stmieva, máme z karici, jasné, už je tma. Za chvíľku asi dojde benzín, alebo je nejaký škriatok, tam príde, zničí nám ten generátor. No, a potom asi niečo začne. Ale to, čo začne, si necháme až na ďalší part, lebo už nemáme čo, ako vždy, čas. Čiže ja sa tu lúčim s vami. Svetíme sa na treťom parte na Alan Wake'a. Keď sa vám páčil tento ďalší diel Alan Wake'a, dajte odber, lajky, komenty, keď chcete, samozrejme, neutím vás. A tak čaute, na budúci part pokračujeme.